Absolvovanie praktičného v NLP inštitúte pre mňa znamená obrovský prínos do osobného a pracovného života. A tento seminár ma nejak upozornil, dal mi o ňom vedieť Andy, za čo mu veľmi vďačím, že by mi povedal viac. Predtým som sa o tom dočítal len v literatúre. Mal som o útržkové informácie a teraz som si to vlastne zocelil. A dáva mi to obrovský komplexný pohľad a viem to dnes používať. Keď sa viem hodnote tých peňazí, tak by som povedal, že nestalo to veľa peňazí, lebo je to len taká vec pohľadu. Keď sa o tom bavíme, že čo všetko to priniesie, keď ľudia majú rôzne cez fóbie, cez rôzne zvyky, zlozvyky, proste trápenia, sme častokrát schopní sami seba, hovorím, vylakovať za nejakých z minulých neúspechov a veľmi kvalitne, tak toto všetko sa dnes riešiť dá na vedomej a potom vlastne na podvedomej vedomej úrovni, čo je obrovský prínos. A to je neoceniteľná hodnota. Človek má lepší, plnší, hodnotnejší život, dokáže viac v osobnom pracovnom živote, dokáže to lepšie prežiť, preto by som sa ani hodnote nechcel nejako baviť. Odkaz pre ľudí, ktorí ešte neobsolali žiaden seminár, ani nepočuli o Andyho seminároch, by som chcel nechať ten, že určite nech si o tom nájdu informácie, nech si zistia viac, ak môžu, nech absolvujú tento seminár, lebo im môže veľa zmeniť. To je taký najhlavnejší odkaz. Že dá sa zmeniť aj za krátky čas veľmi veľa, ak človek chce a nájde tu správne riešenie. Častokrát je to ako s tou muchou, že lietajú do toho istého zatvorného okna a ešte sa sťažujú popri tom všetkom, že ako to je zlé, on sa stačí zastaviť, zamyslieť sa, nájsť tú novú cestu a potom to ide veľmi ľahko. Ten prvý krok je najdôležitejší. Za posledný pol rok sa udiali zmeny, ktoré boli komplexného riešenia. Zmeny sa dejú stále u každého človeka, či už pozitívne alebo negatívne. A v tomto smere človek si dokáže viac uvedomovať to prežitie tej danej chvíle, čo znamená aj kvalitnejší a lepší, či už osobný pracovný život a tým pádom aj celkový rast. Myslím si, že toto je najkomplexnejšie riešenie komunikačného školenia, ktoré vlastne dokáže úplne meniť súvislosti, doslova meniť súvislosti. Preto už teraz sa teším na master. A ani z pohľadu peňazí alebo nejakej hodnoty by som na takto neriešil, ale ľudia, ktorí potrebujú niečo riešiť a môžu si to dovoliť, určite to odporúčam. Vyrieši to veľmi veľa, lebo tie také školenia, ktoré som doteraz absolvoval, nebolo ich málo. Nakoľko som sa pohyboval ako obchodník vo financiách a potom aj obchodník v ďalších veciach, tak som absolvoval množstvo školení, ale boli veľmi také strohé, boli veľmi presne popísané a častokrát neboli reálne použiteľné v praxi. To bol taký ten dosť taký negatívny alebo oslabujúci efekt v tých školení, ale na tom NLPčku sa mi páči práve to a na tých Andych školeniach, ktoré robí Andy, tak to, že je to tvárne a to reaguje na danú situáciu. To je asi najväčšia pridaná hodnota. Tak do súkromného života dali lepšiu komunikáciu, lepšie pochopenie sa s rodinou, s manželkou, s priateľmi, prehlbenie vzťahov. Biznisovo mi dali možnosť ďalšej akcelerácie a rastu. Cítim zmenu na tom, ako vlastne dokážem tie chvíle uvedomovať si, ako s tým dokážem pracovať. A ešte biznisovo to je katalizátor, by som povedal, to je to najlepšie slovo v čomkoľvek. Lebo dneska tá interakcia je najdôležitejšia a nič nenahradí interakciu. Maily, chaty, ani Skype, tú interakciu nikdy nenahradia. A to je to najzásadnejšie. Bolo to také množstvo silných zážitkov, že keby som mal povedať to tak je to veľmi ťažko, až nemožné. Ich obrovské množstvo. Z každého modulu, z každého stretnutia. Boli sme aj perfektná skupina. Aj sme. A budeme ďalej.